Takže čau ľudia, vítajte pri tejto informačke a tá informačka sa bude týkať práve môjho channelu. Čo budem točiť, ako často budem točiť a takto ako sa toho bude týkať. Poprvé, budem točiť tutoriály hlavne a let's play. Chcel som si to tak zadeliť, že bude tutoriál, let's play, tutoriál, let's play. Vlogy tiež budú, ale až neskôr. A vlogy by som tak točil, že tak často, možno tak raz za mesiac. Neviem, vlogy mi ako nejdú. Takže táto informačka by mala byť o tom, že budem točiť hry. Do komentu mi môžete napísať, aké hry by som mohol točiť. Hlavne to budú online hry. No, nie hlavne akože. Budú to hry, ktoré si kúpim alebo stiahnem. Také akčnejšie skôr to budú. Také mám rád. Ja neviem, napríklad Motorblade. Do toho budem robiť tutoriál, ako dať do toho módy. Need for Speed. World. Carbona budem točiť, ak sa mi podarí, a Wolfensteine a takéto, viete, také strieľačky. Môžete mi poradiť aj do popisku videa, že aké strieľačky by to mali byť. A tutoriály budú také, že módy do hier, registrácie na weby, jak si spraviť intro, takto dačo, o tom by to malo byť. Takže čo vám môžem povedať, by som dodal ešte k tomu, že takže myslím, že by to mohlo byť všetko. Takže na dnes sa s vami lúčim a ak sa vám páčila táto informačka, samozrejme zanechajte like. Ak chcete niečo dodať, zanechajte koment. Ak ste tu noví, pridajte sa k nám. Dole máte subscribe, ako by to dalo vysloviť. Dole sa pridajte, prihlásiť sa na odber. A na dnes sa s vami lúčim, takže čau.